Toto je. S dovolením? Už ste dnuká, tak čo už s vami? Rýchlo, rýchlo. Dajte ich tam. Pán svätý Filip Neri? Svätý Filip? Ako si dovolujete? Tak vás volajú všetci. Tam. Ale čo to robíte? To ste. Som majster Eliáš, krajčírstvo La Minerva. Obliekame pápežov, kardinálov, biskupov všetkých. Obliekajte si koho chcete, ale nie mňa. Hej, viem, že vám je to jedno, ale teraz som našiel jeden voľný obchod. Tu priamo pod vami. Asi sa tam premiestním. Ty nikdy neprestaneš? Prosím? Ja nič, len čo chcete? Pri najbližšom konzistóriu vás svätý Otec vymenuje za kardinála. Bože, mňa? Hej! Adam, tam nechcete ísť takto. Pozrite sa. Ja nepôjdem nikde. Rozhodol o tom pápež a pápeža treba poslúchať. No dobre, no. Tak čo mám robiť? Hovorte čo najprv. Najprv sa vyzlečiete a urobíme skúšku, pán svätý Filip. Do hája so svätým Filipom. Odkiaľ chcete začať? No, od ponožiek. Aj, radšej sám, ďakujem. Nechajte, obslúžime vás. Šup, dajte mu tie jeho dolu. Rýchlo, pohyb. Daj. Jasnosť. Mýlim sa, alebo sa vám rozparala ponožka? Veď práve.